Kúpila som si konečne bielu farbu. A to znamená? Že si na tvár môžeme namalovať? Ovečku. Teda aspoň myslím. Ovečky sú ale červeno-zeleno farboslepé. Vidia totiž to len fialovú, modrú, tyrkysovú, zelenú, žltú, oranžovú. A vedeli ste, že ovečky majú veľa emócií? Zatiaľ to vyzerá ako ovečka. Môžu byť pesimistické aj optimistické. Takisto ako my. Sušiť musíš. Majú obdĺžnikové zrenice, preto aj vidia všetko naokolo. Ktoré písmenká som použila na malovanie tejto ovečky? Toto by mala byť tmavšia ružová ako táto. Zmeníme nos. Niečo tu chýba. Ale čo? Teraz vyzerá trošku ako levík. Je to ovečka? Maruška, čo povieš?